Ježiš povedal: tak všetko, čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im. Tieto slová ukazujú, že pravá láska sa meria podľa potrieb druhého, nie podľa našich vlastných predstav. A tu je koreň mnohých sklamaní. Človek môže úprimne tvrdiť, že miluje, ale jeho láska je iba podľa jeho predstavy, nie podľa toho, čo ten druhý skutočne potrebuje. Ako to vyzerá v bežnom živote. Manžel kupuje manželke drahé darčeky. On si myslí, že je to láska. Ona by však viac ocenila jeho čas a rozhovor. Rodič dá dieťaťu všetko materiálne, ale dieťa potrebuje spoločný rozhovor a povzbudenie. Priateľ stále radí, ale druhý by potreboval len ticho a vypočutie. Všetko sú to prejavy dobrej vôle, ale je to láska podľa vlastnej predstavy, nie podľa skutočnej potreby druhého. Takto to bolo aj s Máriou a Martou. Marta mala predstavu, že Ježišovi urobí radosť hostinou. Starala sa o mnohé, bola plná nepokoja. Až s výčitkou oslovila samotného Ježiša. Pane, nedbáš, že ma sestra nechala samú obsluhovať. Ježiš jej však nežne povedal: Marta, Marta, staráš sa? A nepokojíš pre mnohé, ale len jedno je potrebné. Jednoduché pohostinstvo by stačilo. Ježiš nevyžadoval prepich ani dokonalé prípravy. To, čo hľadal, bolo otvorené srdce, ktoré vie počúvať. A práve to dala Mária. Sadla si k Ježišovým nohám a počúvala jeho slovo. A Ježiš povedal, že si vybrala lepšiu časť. Poučenie je jasné. Marta milovala podľa svojej predstavy. Mária milovala podľa skutočnej potreby. Rozdiel je veľký. Pravá láska sa pýta: čo potrebuješ? Láska podľa predstavy hovorí: ja viem, čo je pre teba dobré. Pravá láska buduje blízkosť. Láska bez úcty prináša vzdialenosť. A tu je pointa. Bez úcty a rešpektu nie je skutočnej blízkosti. Láska, ktorá nerešpektuje potreby druhého, môže byť úprimná, ale zostane jednostranná. A predsa zmeniť sa dá. Tak ako fajčiar môže prestať fajčiť, aj človek sa môže naučiť počúvať, byť spoľahlivý a citlivejší, ak naozaj chce a prosí o pomoc Boha. Nie je to nemožné. Je to otázka ochoty. A ak ľudia zostanú len vo svojej predstave lásky, nezabudnime. Boh nás miluje inak. On vie, čo potrebujeme, ešte skôr, než o to prosíme. A jeho láska vždy spája úctu s dobrotou.